Vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnes si spolu vyrobíme takéto krásne srdiečka aj s úložným priestorom. Budeme potrebovať lepidlo, nožnice a nejaké pastelky. Ste ready? Tak môžeme začať. Všetko si dáme bokom. Ako prvé si vezmeme A4, mne to tam není moc vidieť, ale urobíme takúto loďku. Ja vám to skúsim takto z výšky. Je takto. Musím dať telefón späť. A takto. No, a toto tu už iba proste jednoducho odstrihneme. Ja si toto pekne odstrihnem. Tu zostatky si odstrihnem. Také zostatky tam mám. Máme takto? Dobre. Teraz si to otvoríme a urobíme to isté aj takto z druhej strany. Dáme to k tomuto rohu. Máme? Ak áno, tak ideme ďalej. Zoberieme si to takto. A teraz si toto dáme k tomuto, k tejto polke. Máme? Takto. Presne k tomu stredu. Ak áno, zoberieme si ten z tej druhej strany a priložíme to až k tomuto. Tomuto, úplne na kraj. A samozrejme toto musíme prehnúť. Také to máme. Máme? Ak áno, tak teraz si zoberieme jednu stranu a tu dáme presne k tejto čiare. Snažíme sa čo najpresnejšie. Tak. A to už sa nám pomaly tvaruje takéto krásne srdiečko. Tak a to isté urobíme aj s druhou stranou. Takto. Máme? To už máme také malé srdiečko. Ak to máme, tak to znamená, že môžeme ísť ďalej. Ďalej si zoberieme lepidlo. A vyberete si, ako si to chcete tu ohnúť. Ja si to najskôr vždycky takto načrtnem, čo kde to chcem prehnúť. Na druhej strane tiež. Tak. Takto máme. Teraz to pomocou lepidla pekne prilepíme. Pozrite. Takto. Takto, aby sa nám... Ohli sme si to, aby sa nám to potom lepšie prilepilo. Tak. A na druhej strane úplne to isté. A mimochodom, tu už máme aj ten úložný priestor. Tak, a taktiež si to ešte otvoríme na chvíľku, aby sme tam vedeli prilepiť toto a toto. Ako prvé prilepíme toto. Musíme si to utvoriť. Pozrite, takto si to môžeme potom aj zase poskladať. Hlavné je, že musíme teraz celé toto, máme takú čiaru. Tak celé to musíme urobiť takto.
to zlepíme. A to isté urobíme aj tu s týmto. Pekne po tej čiare. Takto. Tak. A zase to prilepíme. Tak. A teraz si ešte dáme naspäť tieto. Máme to takto. A teraz tam dáme hore zase toto a toto. Tak a pozrite. To sa otvára. Ale to nič. Tak, teraz si z toho zostatku, čo sme si odstrihli, to dáme na chvíľku bokom, z toho zostatku, čo sme si odstrihli, to takto prehneme na polovicu. Máme? A teraz si pekne urobíme jednu polovičku srdiečka. Presne z tej strany, kde to máte zohnuté, aby vám to vyšlo. Tak, pozrite, nevyšlo takéto, ale ešte sa mi to úplne nezdá, tak si to ešte takto trochu odstrihnem. Tak, teraz je to úplne dokonalé. Máme už pekné srdiečko. Tak, to srdiečko veľké prilepíme takto. Ale najskôr si na to môžeme napísať nejaký pekný nápis. Zoberieme si nejaké farebné pastelky. Ja si vezmem nejakú peknú červenú. A ja si tam napíšem I love. I love. Tá pastelka tak divne píše. Tak. Ale ja mám rada japonska, takže tam ešte napíšem Japan. I love Japan. Podľa mňa to je dokonalé. Ak to takto už máme, tak si môžeme takto prilepiť k tomu veľkému srdiečku. Zase si vezmem moje lepidlo a celú túto stranu. Ale aby sa nám to lepšie robilo, tak si to dáme takto. Otočíme naopak. Prilepilo sa to na mňa. A ideme to pekne. Takto pekne si to natrieme lepidlom. Tak. A teraz si to prilepíme k tomuto. To je, keby zalepíme. Ale pozor, musí to byť presne, aby to bolo čo najpeknejšie. Ak ste to zle nalepili, môžete si to takto posunúť ako ja, ešte kým vám to nezaschlo. Tak, teraz to mám úplne dobre. Tak, už sa blížime aj ku koncu, nie? Už si tam iba niečo, už si tam urobíme iba také dekorácie. Tak, dneska si urobíme také farebné. Ideme robiť toto. Hej? Tak, okolo toho srdiečka si urobíme takúto čiaru. Takto. Tak, máme? Teraz si to isté urobíme aj s oranžovou. Snad je to tak dobre podľa. Nie? Ja si musím nejakú oranžovú nájsť. Tu je nejaká oranžová. Našla som ju. Tak, tu mám jednu oranžovú. A urobíme to isté. Tak, a teraz to isté urobíme aj s žltou.
Teraz aj so zelenou. Bo tak ide druhá. Máme trochu tupú. Nevadí, ale stále kreslí. Tak. Tak. Tak teraz aj modrú. Teraz ešte posledná farba fialová. Takto. A takto. Tak. Pekne dúhové. A teraz tam už urobíme nejakými peknými farbami. Nejaké srdiečka. Alebo takto. Alebo môžeme použiť aj inú farbu, ja tam teraz dám nejakú žltú a urobím si tam nejakú hviezdičku. Tu si urobím tiež hviezdičku a vezmem si rúžovú. Vezmem si aj rúžovú, s tým urobím ďalšie srdiečka. Tak. A náš výtvor sme dokončili. Úložný priestor. A takto pekne pomalované. Ale ešte, aby to bolo krajšie, tak ja tam dávam také vzkazy. Pozrite. Z tohoto, čo sme si to odstrihli, môžeme odtrhnúť. To nevadí. Niečo pekné tam napísať. Napríklad I love, alebo love. Ja to napíšem. I love. I love you. To je prvá vec. To je taký prvý vzkaz. Strihneme kúsok. Dáme si to bokom. Teraz si zoberieme ešte tento kúsok, tam napíšem napríklad Japonsko. Mám strašne rada Japonsko. Tak, to si to otrhnete tak nepekné. Tak, ďalší vzkaz. A 2 vzkazy aj stačia, nie? Tak, dáme si do úložného priestoru. Tento. Tak. A prácu sme dokončili. Nezabudnite mi dať like a odber a napíšte mi do komentárov, či sa vám moje srdiečko páčilo alebo nie. Uvidíme sa na budúce.